Aha, tu je nejaká brokovnica. Idem za tebou. Aha, laser. Laser. Kámo. Koso, to čo som spravil? Ja neviem. Zvoláka špeciálna. Vidíš, tu sú tí roboti, ja som ti vravil, že tam nie je dobrý nápad ísť. Už niekoho dali dole. Kámo. Mám jeden kill. Nestrieľaj po nich, si zbytočne budeš mŕtvý. Ale kámo, dal som im dosť. Dosť som im dal. Mám jeden kill. Keď dojdeme dole. Nechod dole, nechod dole. Tak budú slabí. Podľa určite dotok. Uľa, čo som si... Tá moja puška, tu máš tu zbraň dobrú silu. Ale ja nesiem ostreľovačku, to je ostreľovačka. Tak ale prehoď si na druhu, tú pištoľku si prehoď. Jak sa robí? Kolečkom. No a tu to nahrať. Počkaj, dostal som no, a máš dve teraz. Tá ostreľovačka labie ho na jednu ranu. Som dostal achievement. Čo ho nevidím. Smilík pôjde zerobil so mnou. Kámo, vidíš čo teraz hráme. Vycúcaj ho, vycúcaj ho! Ja nepotrebujem, ty ho vycúcaj, aby si sa doplnil. Poď sem, neboj sa nič. No, máš plné hápka, ja čo paráda. Kámo, ha, ja levitujem, pozri. Čo je? Aha, ja môžem jak vysúcať skákať. A ďalší achievement dostal. Počkaj, tuto som volal koho videl. Ideme hore na strechu, toto je tuto som volal koho videl. V tejto uličke. Ja si doberem armor. Počkaj, teba nemôžem vycúcať teraz. Ani teba nemôžem vycúcať. Tak to sa ti ani neoplatí. No ale keď sa healuješ, tak asi hej. Čo ale máš plné healy. Však tu nikto není. Ale počuješ to? Počuješ to? V tom pohľade je normálne čeština. Však aj to som ti hovoril minule. No, ja viem. Ale halus. No áno, a hlavná vec, že všetko moje v angličtine. Je tu Volado? Aj mne sa zdá. Ale nevidím ho. No jasné. Ja som skoro mŕtvý. Počkaj, odtiaľ tu utekajú ľudí. Ten bored je low. Ja som ho nahitoval, ale ja neviem kde je. Počkaj, tu sú tí boti. Hlavne nezamri. Kámo, vážne? Kámo. Ja si mrdý, čo? Týpek tu skáče jak oživo, zapadol zem. Hra, niekto ho rýchlo vypúkaj. Dostal ma bot. Enier, čo to hráš? Bloodhunt, vampír Bloodhunt. Prejbi rýchlo. Aha, on zvizel. Čak, čo môžem prebiť, keď som padol? Regenerating za 8 minút by som mal byť. O ne, ready. Tu je ten smradlavý bot. Ale tak! Nič, preč. To koľko tam je tých botov? Dvaja sú. Boli traja, jeden padol. A ide zóna. Veď ja to vidím. Ja sa tu schovám. Ja sa regenerujem. Kámo, ja musím z niečoho vysýsať, lebo dochnem. Však aj ja. Hm.
Chudiak to nezvládol. No paráda. A mám 2 kily. Náboje. Počkaj, toto volá do uteka. To som ja. Áno. Prdy, musíme ísť do zóny. Posledný 8 ľudí nažive. Zbraň je dobrá. Ďalší achievement. To je zo Steamu táto hra, že? Aha. Na Steame ju máme. Hej, hej, hej. Kámo, lítam tu jak vetro. Standoff, čau. To je Bloodhunt. Vampír Bloodhunt. Kámo, už to tu po mne páli. Aha. Tam je hore na tej veži. Dostal odo mňa minus 50. Dobre, dobre. Tak ale... Nemôžem si cucnúť? Nemôžem si cucnúť. Podozvoní ti radšej. Však ty tu skáčeš jak divý. Ja sa ti držím za prdelu. To je dobré. Kámo, ale tu je niečo fialové, čo to je? Neviem, volá čo, volá aká delikatoska. Aha, to nič, to nič. Nie, ja som padol dole. Dočkaj, kde je zóna? Neradí. Idem za tebou. Tuto, kto vytúpej. Musíme ísť týmto smer. Au, no by som si dolámal teraz. Počkaj, ja tu mám adepta. Jo, veď ti vrajím, že nechoby si sa... Flegmatik. No, tak tomu je to jedno, tomu to chyba nebude. No, to normálne píše, že jaká to je povaha. Počkaj, aj z teba si cucnem. Poď sem, neboj sa. Tak už máš plno. Nevadí, to zásoby. Stando, hral si aj Fortnite, áno, do asi pred pol hodinku sme skončili, Doriti, ja som sa zabugoval. Pred pol hodinku sme skončili. Oj, po mne tu už takto strieľa. Však, a kde si zas? Počkaj, aj po mne. Dal so dole? Tam som ti ho pindol, kde je. Dostal headu, minus 120. Kámo, dobrý si. A jemu to ešte stále uberá. Po desiatkách. Keď ho ja trafím. Nevadí, ja sa budem držať na zemi. Prečo? Poď hore. Čakaj, tu mám veľa šťavy všade. A šťava tie je na dve veci. No kam, ale po do zóny, ty si mimo zónu. Kde zase? Ne, ja som ešte stále v zóne. Sa to zužuje. No, už som mimo. Ale aj ty. No však ja som ti chce ísť naproti. My počkáme na hentých, čo idú za mnou. Idú za tebu? No tak poď, nablázníme ich. Poď sem dole a nablázníme ich. No ale oni sú hore. Aha, jeden je hentam oproti nám. Je označený červenou. Oproti nám je akurát. Na zemi. Možno išiel hore, poď, ideme hore. Idem tam. Hej, je tu. Kde? Ale! Tak sa zalezem vo lade. Poď, chovaj sa, poď sem. Ta healňam. Čo, nemôžem ísť hore, nedá sa. Nie? Dal si ho dole? Jo. Wow, ten mal dobré nábojov. My nie sme v zóne. Sme v zóne stále. Nie, tu je zóna až. Na druhej strane. Sa nám to zužuje. Padol som dole. Šikovný.
Nie je tu nejaká obeť, potrebujem sa napiť. Dole sa motali. Že by to vyhráme? Idem za tebu. No, posledné dvaja sú proti nám. Jež, konečne som našiel nejakú tú obeť. Aha, nemôžem. Prečo? Šmakocinu. Ale nemôžem. Stando, fajn nára, no aj sa zostan tam hore. Koľko som musel skočiť dole? Koľko je ľudí na streame? Šesti. Ja ešte, zostaň hore, ja tu hľadám obživu, ale nič tu už neni. Pekne. Môže by keď sa to zužuje, tak oné. Akože dostaneš heal a končíš, vidíš? Bacha, tu je! Dámo. Čo je to? To čo je? A som dead. Žiješ? Hej. Je to na tebe. Tam je dole, tam sa motá, jak sú tie červené sprostosti lítajú. No to vidím, ale čo to je? Aha. A vyhrali. To čo ma nechal žiť? Čau, iPad! Aha, navzájom on sa postrieľali. Vážne? No, tretí sme v tom cíli. Pekne. Pipet, Serus. Používate X-ko? Na čo X-ko? Nevadí, dáme ešte jednu. Aha. Stando, díky, že si tu bol. Zdeni, kedy bude Fortnite? Zajtra. Ukáže ti, koho môžeš písať v okolí. Aj! Dobre, dobre. Používaj X-ko. Počujem. Jaké hry ešte budú? Zdení dneska len toto. Zajtra bude Fortnite a vyskúšam ešte voľa čo inšie, ale neviem čo. A za mesiac bude Minecraft. Áno, za mesiac. Dobre. Už robíme web. Ale to už budem točiť na ten CrapMeet kanál. Jako za streamy budú tu, ale všetky záznamy budú tam z Minecraftu. Jo. Počujem, ja ťa musím pozvať do groupy, lebo zase to hrám sám iba. Však ma pozvi. Ja. No, invadol som ťa. Nevyskočilo mi tu nič. No si, teraz som to poslal. Aha, však my sme spolu v groupe. No vidíš to. No, čo máš lepší skin? Kámo, kúkaj na tohto fešaka. Aha, počkaj, ideme sem. Bleh. Aby som nechcel. Všetci aj nachystali do súboja.
Kde jedeme? Každý človek ti pridáva niečo iné, keď ho saješ. Hej, všimol som si. A najlepšie sa vysávajú flegmatici, tým je všetko jedno. No, neviem, či mal svoju postavu. Jak sa to menuje? Vampire Bloodhunt. A dočkaj, tu sú voľaké srandy. Poď si zebrať pištoľ, až nemáš. Kámo, či si sa zasekol? Jo. A včera mi to načítalo. Aj. Nemám nič. Tam som mal dve pištole. Nevadí, ja mám pištoľku, to mi zatiaľ stačí. Ukáž to X-ko. Kámo, ozaj. Parada. Hej, ukazuje. Aha, vyskúšam. Kámo, ja som našiel nejaký trezor. V ktorom je nejaká kniha. Ale očujem, no. Že tam máš rušno. Prečo? Nemám. Počkaj, v zóne, mimo zóny, alebo kde je zóna vlastne? Počkaj. Takto, týmto smerom. Neviem, či nebudem zajtra hrať na streame po Fortnite Terminátora. Neviem. Alebo toto si zahráme? Toto. Á, dobre. Kámo, mám crossbow. Čo máš? Čože? Čo máš? No, pozeraj. CR7 to je v poradečku, že si si prijal, aj ostatní si prijali. Ale fanúšikovský stream bude až keď 10k na TikToku. Teda, tebe to ide pekne hore, však toľko už máš. Víš čo, bolo tam dneska, keď sa naposledy kúkal 6380. A teraz pribudlo ďalších 49 ľudí. Koľko ti pribudlo? 49 ľudí. Á, tu je guša, to nestem. A teraz som mu tam položil. Je to ty si bol? No čo, koľko máš teraz? 6500 a koľko, ešte 50. Čo sa až čudujem, že sa mi to tak rozbehlo, lebo... Jaj, som pa... Au, kurva, aj som sa pohryzol do jazyka. To som padol dole. Pohryzol som sa do jazyka. No. Tomu ver. Bože, nemôžem zebrať, no konečne ma volá, čo normálne. To nie je možné. Po celú hru som tu nikoho nenašiel. To je jaký parkour toto? No. Tam mňa by bavilo len tak skáčkať a nič nerobiť. Čak môžeme dať voľa, kedy môžem spraviť také challenge video, že môžeme skákať po budovách. Ale to by nás nikto nesmiel zahondiť. Jaj, ty kromne ma štekli. A ja som vedel, že padnem. Aha, nejaký kľúč som našiel. Už len trezor nájsť. Zober ten kľúč. A tak tu by mal byť potom trezor voláky. To mi došlo. Vipad píše, že 6447, to je čo? Jaj, ty kozo, normálne keď skáčem si budu, až ma štekli v žalúdku. Nemám aj taký pocit, aké by si to skočil ty sám. Kámo, to je aké šupy na skákaní, hej! A
Prečo sa tu motáme, že ak ideme ven ze zóny? Hľadám ľudí, hlavne jedna z tých botov, čo sú dole. No nestrieľaj do nich, prosím ťa. Tu bude volačo vzácne, lebo tam sa motalo strašne veľa ľudí tuto. Hej, tam podľa mňa použiješ ten kľúč. Ja aj sledujúcich vraj máš, sú super. Sú aj 25 hráčov je tu. Takže to je sranda, že nemôžeš ich nájsť. Idem robiť bordel, idem upozorňovať na seba. Nech si to tam zastrývame. On tu. A kde je zbil? Počkaj, kde je zóna? Neviem, kým smerom bude zóna. No a očujem, ako sa tu strieľa. Kámoša, tá zóna sa zužuje okolo tých robotov. Á, počkaj. Voľa čo vidím. Máš tam návštevu? Aha. Ale to by mi nesmeli pomáhať roboti pri tom. Oni idú po tých robotoch. Chymol som si. Ale aj po mne idú. Kokso, jeden bol schovaný. Aha, ja som skončil. Jo. Pekne. Až ma nesom dajú dole, tak to bude dobre. Počkaj, sa musím volať odplaziť preč. Označ, medzerníkom, označ. Dovím ťa oživiť. Nemám čo označiť. Ty musíš, že preč? Ale ja ešte žijem ako tak. Ale mám 9 HP. Ja tu musím teraz nájsť voľakú osobku. Už nežijem. Počkaj, tu mám osobky. Digo, čau! Mám tu nejaké osobky. Som mŕtvy. Na vycucaní. Sangvinik. To je ako... Poď sem slečna, poď sem. Neboj sa, nebude to boliť. Čo to hrám? 3 bodky. Vampír Bloodhunt. Počkaj, ale tu je volade ten kríž, ja ťa tu môžem volade oživiť. Nie, medzerník to mňa ti utahne, kde ma môže ho oživiť. Počkaj, ale jak sa tam teraz najkračou cestou dostať, aby ma nesom dali dole. Ako sa tu je rušno. Počkaj, idem, len to musím nájsť. No čo, a jak ma teraz obživíš? Počkaj. No a teraz čo? Počkaj. Večko a space, čo je space? Čo? Respawn. Koksa, čo ale? Ja neviem. Ja viem, že... Počkaj. Vygooglíme. Hľadám to. Už som našiel video. Na mape nič. A kde je iPad? No a jak sa dostane z tejto mapy?
Počkaj, vole, čo sa stalo? Kámo, ty tam máš iba proste, že dojduť a stlačíš F-ko. Čo stlačíš? Dobraj. F. F? No. Stlačím F a nič. A nemôžem ísť ani preč od tohoto. Nemôžem ísť ani preč. Počkaj. Si tu? No som. Si tu? Hej. A tak sa to podarilo potom. Nie, nie som tu. Musím ísť tej druhé. Spúšť tú druhú. No. Odnačil som ti ju. Musíš nejako zrušiť mapu. Však mapu som zrušil, lenže po mne páli. No, môže byť za dvaja. Ďalšie achievement. Sapa. Super, dneska 4 achievementy. Musíš nejako zrušiť mapu, však mapu som zrušil. A on sa tam neobjavil. No neviem, dáme poslednú a končím. Dobre. Čo, už sa ti neste? Nie vôbec. Čo? Neste to vôbec. Unavený som. A. Tak dáme ešte jednu. Čakaj, nestiež nemusíme. Nie, dáme ešte jednu. No, dobra. Hentai loli, to je názov. Hentai loli. To je sranda, že kedy ja toto budem strihať, jedine cez víkendy. Naozaj je to random charakter. No pekne. Nie, ja som si vybral. A pre mňa to dalo random. Lebo si asi nevybral. Jakú slečinku. Ale ty máš vážne hnusný char. Bože, fuj. Kámo, toto by som nestiel o polnoci stretnúť volade v meste. Jen taký ksicht. Pozri sa na sympatiaka, jak vypadá. Prejdem hneď na strechu, tam je dobrý ľud, tu treba rýchlo dať čo nájsť. Jaj, nepadaj. Niečo nájdeme a rýchlo treba fajčiť. No, no, ale aby sme tých ľudí našli. Čo som zebral? Za to nič. Neviem, čo si zobral. Ja už mám nejakú zbraň a idem hľadať, ne? Zatiaľ nič normálne som nezebral. Oni podľa mňa teraz v tejto prvej fáze behajú po spodku. No ja si myslím. Lebo my ak sme nejaký malý level, tak oni to ešte nevedia hrať a behajú dole podľa mňa. Kámo, ja som našiel búchačku. Čo?
Tak toto tu, ta, ukazuje to tu, že to kde je. Au. No, minimálne ja to vidím. Bo ja to nevidím. Ja vidím, že sa predo mnou fajti. Ja som videl len, že tu boli bodky voláké, víš? A odtedy, akože nič. Ale nevidím ich. Jaj, zase padám dole. Dole sa fajtia sa mi zdá. Ja nevidím nič. Ani ja, ale počujem. Idem s fotkom. Dobre, ja pôjdem vrechom. Zoberieme náboje voláke. Mám takého sprostého točaka, že oni sa točia okolo toho, nie, tých robotov. Už som ich našiel. Počkaj, ale... Oj, ten je ináč zlou. A on tu po niekom strieľal, tak to ešte niekto musí byť. Ja som po ňom pálil. Ideme za ním, nie? Počkaj. Ide si cucnúť. Ničoho nevidím. Nevidím, ale očujem. Hej, prečo stojíš na mieste? Nestojím, či ľudia za tebu. Teraz idem za tebu akurát. Dvaja pálili. Počkaj, tu sa fajti. Ja dám vzduchnú palubu. Ale! To čo tu na mňa vyslali? Po mne išli dvaja. Ja som kaput. Ďalší achievement. Dneska zbíram achievementy. Označil som ti, skús to voľa ako teraz ty. Devatnáct ľudí je tu. Ja viem, ja musím najprv drhnúť pred tými, čo ma naháňajú. Ja ti idú za tebu. Iba na strechu. A počkaj, oni ma teraz budú za 30 sekúnd vidieť. Ja ti hovorím, iba na strechu. To takto sa robí. Aj by som ťa respawnol, už mi to išlo. Čím si to spravil? F-kom som k tomu prišiel a dal som F-kom. Lenže ma našli. Počkaj! Užívaj si život, plus nehraj hry, aj to škody zvieratám, uvedom si život chudiacký. Kámo, neviem na čo šlapeš, ale asi si pomýlil stream. Dáme ešte jednu, nie, to stíhame. Dáme ešte jednu. Však mne jedno, keď chceš. Už sme zistili, ako sa oživuje, tak dáme ešte. A čím si to spravil? Normálne, došiel som k tomu a dal som F-ko. F-ko? No, F. No a ja som k tomu došiel, dal som one a nič. No počkaj, počkaj, ale ten respawn to nemôže už byť raz použiť. Ak to použil niekto predtým, tak už ty ho nemôžeš použiť. Ja aj takto. Takže musí byť fresh. Nesmí byť použitý. Kámo, ty na mňa nečum, ty pôjdeš dole. Áno, ty pôjdeš dole.
Prečo to tak dlho načítava? Podľa mňa to hrá málo ľudí, tú hru. A jaký to bol veľký hype, keď to došlo, že Blood Hunt? Páne, ty čo tam robíš, prosím ťa? Ideme na to. To je jedno, hej? To je jedno. Jasné, zase random, super. Catering Praha. A sú to inakšie mapy, jak Praha. Nevíš? Dočka, ešte som len padol, už po mne pála. Čakajte, čo sú to títo dodávky, čo to tá? Zase stlačať to nebudem. Stane sa. Kúkaj, čo som našiel. Táto je to brotovnica. Dobre, dobre, ja čo steš? To nechcem. Musíme niečoho poriešiť, lebo poriešia ani nás. Jak za každým. Počkaj, tam bola do utekov. Jak ideš? Videl si ho? Nie. Ale tak jak ideš, tam ale, som ale, ho ale utekal. Počujem, že tu daj, kde je palba. Tam som ho videl. Idem hore a možno niekoho uvidím. Je to dosť možné. 41 ľudí je to. Ale tak to sa tu po mne kropí. Za mnou, abakas. Idem. Je som tam. Tam je. Padol dole. Dole. Doraz ho, nech sa neobživí. Perkne. Ale Ečko som nestiel stlačiť. Kámo. Kámo, má ostreľovačku. No je voláka, je ťažká voláky, mám tá výsňu. Nevládze. Počkaj, tu sú dvere. Vidíš tu niekoho? Vidím ľudí. A kde si zas?
Aha, ja sa... Počujem, a ty teď zabiješ tohto normálneho človeka? Tak ty do 30 sekúnd sa objavíš na tejto mape. Áno. Hm? Teraz mi to tu píše, ty niekoho zabiješ. To je ako veľmi civilistov, oné. Oni, nie? Aj civilistu teď zabiješ. Počkaj, s týmto sa mi zle skáče, daj mi oné. Dvojhlavný. 20 sekúnd, 20 sekúnd sa na mape. 20 sekúnd, čo to je? Už som tam. No, už ma je vidno. Nie, kropy to takto po tebe? Kropy, tu je dole. Potrebuješ idem pomoc? Idem po ňom. Kok sa jak ma podkopol, hej! Jak ma špinavo podkopol? Kde ho vidíš? Tam dole bol volať, ja to neviem, tak to ti nepoviem. Nejde ani po ten tvoj loot. Tak asi je plný. Bola chyba brokovnicu si brať. Ja mám takú vec, že ja si môžem zapnúť na 10 sekúnd, takže ma nikto nemôže zabiť. No, tak už aby si to otestoval. Tak pozeraj. Ty kokso, Terminator teraz. A? Kam, a toto nie je v zóne? No, zóna už no. Ide. Nájde niečo nové, dajme zerník. To je zase na druhej strane. Tak ja nemôžem, že to random ukazuje. Ja máš všetko, to je česká hra toto. No, na čo si čakal? To som ti hovoril. Hlavná vieš, že všetko je v angličtine. Všetky nápisy. Nemôžu tam dať češtinu. To, ono to ide možno, že preložiť. Možno by sa dali potom vieš, že tie oné challenge, úlohy robiť, keby tomu rozumím. Tak počkaj, ja sa pozrieť do nastavení, či tam nie je český jazyk. Nie je tam český jazyk. Toto, a toto čo je? Že sa tu nezebral. Ja si myslím, že on si položil tú otázku. Daj ho dole, daj ho dole, tam sa plazí. Tam sa plazí, môžeš, plazí sa. Poď no, poti. Môžeš, plazí sa. No ale len to som nevidel. No. No. Ja sa plazím. Schovaj sa vo ľade. Myslím, že by si mal mať auto heal do pol minúty. Máš? No, už nemám. Wiki! Dobre, končím chlapi. Dobre. Dobre, díky, že ste tu boli. Vidíme sa na zajtrajšom streame. A ešte upozorňujem dopredu, neviem čo sa bude hrať. Takže díky, že ste tu boli a užívajte ešte večer. Čaute! Presne tak, čaute.